Dneska je také hnusné počasie. Všetko vyzerá úplne pochmúrne a my sa ideme pozrieť na budovu bývalého ministerstva vnútra. Opustená budova bývalej policajnej ubytovne už dlho priťahuje pohľady množstva obyvateľov Dúbravky. Niet sa čo čudovať. Nachádza sa priamo na hlavnom cestnom ťahu oproti nákupnému centru Saratov a vedľa blízkeho zdravotného strediska. Jej odpudivý vzhľad víta každého, kto vystúpi z električky na zastávke Podvornice a vydá sa smerom na Nejedlého ulicu. Dlho sme okolo tejto budovy chodili, kým sme sa nerozhodli jej osud zdokumentovať a nahliadnúť do temných a desivých útrob kolosálnych rozmerov. To, čo sme zažili a videli vnútri, však predčilo všetky naše najhoršie očakávania. Bývalá policajná ubytovňa však nie je jediným strašiakom, ktorý sa v Dúbravke nachádza. Ak sa vydáte električkou z Karlovej Vsi do Dúbravky, budete mať tie najhoršie budovy rovno pred nosom. Doslova mestské safari s hrôzostrašným až postapokalyptickým výjavom. Bizarnosť celej situácie spočíva v tom, že budovy nie sú skryté a zabudnuté, no priamo tu, pred našimi bytovkami, ruchom veľkomesta, kde okolo prechádza denne stovky ľudí. Pozrime sa na celý príbeh zničenej Dúbravky od počiatku jej vzniku. Dúbravka s rozlohou 8,6 km štvorcových hostí približne 30 000 obyvateľov na 4 miestnych častiach. Krčace, Záluhy, Dieliky a Podvornice. Práve posledná menovaná je aj domovom policajnej ubytovne. Vznik Dúbravky sa viaže k malej obci zo 14. storočia, ktorá spadala pod správu hradu Devín. Prichádzali sem Chorváti, ktorí obospodarovali okolitú krajinu a pestovali najmä vinič. Až v roku 1946 bola Dúbravka pre rozvoj mesta pripojená k Bratislave. Začala sa výstavba množstva polyfunkčných a obytných budov, no ráz dávnej obce sa v niektorých miestach zachoval. Dodnes ho môžeme nájsť napríklad pod úpetím Devínskej Kobily v časti Stará Dúbravka. Ako sa Dúbravka vyvíjala počas slovenského socializmu? Viac nám povedia archívne zábery slovenskej televízie z roku 1979. Zvykneme ju volať Krásavicou na Dunaji. Píšime sa jej históriou i súčasnosťou. Nečudo, veď najmä v posledných rokoch vyrástla a pri pohľade na jej nový šat je čo obdivovať. Bratislava naozaj vyrástla a tu by sa žiadalo povedať a opeknela, lenže žiaľ, niekedy to tak nie je. Dúbravka už roky zápasí s problémami týkajúcimi sa starých opustených budov, nad ktorými dnes už nik nemá kontrolu. Prečo tomu tak je? Dôvod je jednoduchý. Týka sa však celého nášho územia. Zdĺhavé byrokratické procesy, jednania s právoplatnými majiteľmi pozemkov alebo výkupy budov do mestskej a miestnej samosprávy sú ako začarovaný kolotoč, ktorý sa len málokedy zastaví. Až vtedy je možné rozmýšľať nad ďalším osudom rúcajúcich sa budov. Ak sa však dostaneme po tejto strastiplnej ceste až sem, nie je stále nič vyhraté. Na renováciu či prípadnú novú stavbu sú potrebné milióny eur, ktoré sa v dnešnej dobe získavajú len ťažko. Nehovoriac o meniacej sa politike a tým aj zmeny smerovania infraštruktúry a revitalizácie budov. To, čo sa zdalo ako riešenie včera, nemusí platiť zajtra. Každý vidí prioritu inde a tak sa bežný občan môže aj roky chytať za hlavu a nadávať na znečistenie a neblahý stav svojho okolia, ktorý tieto masy železa a betónu v procese rozkladu spôsobujú.
Prechádzame temným suterénom, ktorý v spleti chodieb a miestností nemá konca. Ak nemáte svetlo, ste stratení a verte, že toto je to posledné miesto, kde by ste chceli ostať. Opatrne prechádzame a postupujeme suterénom ďalej. Snažíme sa dostať do hlavného výškového bloku, ktorý slúžil ako ubytovňa. Každá miestnosť nás však láka na prieskum a tak sa zdržíme viac, ako by sme chceli. Väčšie miestnosti striedajú menšie a sutín či rozhádzaného materiálu na zemi pribúda. V niektorých miestnostiach pozorujeme známky po nedávnom obývaní. Stále veríme, že sa na nás z temného kúta nevyrútia tunajší obyvatelia za narušenie ich pokoja. Rozmýšľame, ako si môže človek zvyknúť na bývanie v tejto samote a temnote. Samozrejme práve cez zimu to môže byť miesto, ktoré bezdomovcom zachráni život. Aj keď vonku mrzne, vnútri a hlavne v týchto odľahlých zákutiach hlboko v suteréne nie je taká zima. V tejto dielni sme našli sériu starých analógových fotografií. Ak by niekto z vás ľudí na fotke poznal, môžete nám napísať viac, prípadne video poslať majiteľom, ktorí sa nálezu určite potešia. Ďalšie komory sú dokonca aj dnes plné nových toaliet alebo nábytku, ktorý zrejme márne čakal na obnovu interiéru. Pokračujeme ďalej tmavými chodbami. Mŕtvol holubov na zemi pribúda. Cítime prievan. Blížime sa pravdepodobne k recepcii, ktorú sme mohli vidieť zvonku. Sú na nej porozbijané okná, kadiaľ prúdi vietor. Naše odhady sú správne. Spojovacia chodba nás doviedla priamo k vstupnej hale. Cez úzky otvor medzi priehľadnými tvárnicami sa dostávame na obrie schodisko. Prvé poschodie je zabezpečené proti vstupu mrežou z roxorov. Kto vie, prečo práve prvé poschodie zavreli, keď všetky ostatné sú prístupné. Dostávame sa do obytnej časti. Nevieme, či tu niekto stále prebýva a tak sa snažíme počúvať zvuky okolia. Prechádzame chodbami s množstvom izieb. Nábytok je stále na mieste, no miestnosti sú prázdne. V tom však nájdeme izbu, ktorá vyzerá, ako by ani netušila, že zvyšok budovy je už dávno opustený a hnie. Ako by ste stáli u niekoho doma, v izbe, kde sa už dávno zastavil čas. Nechali postele rozostlané ich pôvodní nájomníci, keď ešte budova fungovala, alebo je obyvateľ niekde na blízku, či pri každodennom zháňaní potravy niekde vonku? Nevieme. V ďalšej miestnosti však nachádzame jasné súčasné pobytové známky, ktoré pre háklivosť a explicitnosť nemôžeme na tomto portáli ukázať. Z vyšších poschodí sa ozývajú čudné zvuky, ako by niekto búchal s dverami. Sme pripravení na stret s obyvateľmi tejto budovy, no zatiaľ sa nik neukázal. Hluk sa stupňuje a približuje. Postupujeme poschodiami vyššie a vyššie. Izby sú rovnaké. Pribúda len množstvo mŕtvych holubov a neznesiteľný smrad. Odrazu sa chodby premieňajú na vtáčie šialenstvo a v zápätí je nám jasné, odkiaľ podivné zvuky pochádzajú. Holubie rodiny obývajú každú miestnosť. Niekedy splašene vletia do okna, čo vydáva ohromný rachot po celej budove. Vybavujú sa nám slová slávnej piesne od Schellingera Holubí dún. Ak by niekto chcel natočiť videoklip k tejto piesni, tak tu by jednoznačne našiel to pravé miesto. Nám sa však obracal žalúdok. Všade navôkol sa kopia mŕtvoly holubov v rôznych štádiách rozkladu. Živé holuby krúžia okolo nás a vylietavajú z každého kúta. Najhorší pohľad sa nám naskytne pri pohľade na miesta posiate niekoľko centimetrovými vrstvami trusu a mŕtvými telami holubov. V júni roku 2021 budovu dokonca zachvátil požiar. Bolo to práve na jednom z holubmi obývaných poschodiach. Rozmýšľame, ako je možné v týchto patogénoch a baktériách žiť. Je hrozné pomyslieť na to, kam nás zlá životná situácia môže dohnať. Bolo toho veľa. Potrebovali sme na vzduch, ktorý nám našťastie poskytla otvorená strecha. Chceli sme predýchať ten vtáčí horor, ktorý sme za sebou zanechali. Tu nás však očaril výhľad, ktorý z tejto výšky pôsobí veľkolepo. Je až neuveriteľné, že kedysi majestátna budova je dnes v tak dezolátnom stave. Mohla slúžiť občanom. Namiesto toho sa z nej stal veľký holubý cintorín plný výkalov. Ani sa nám nechce ísť zo strechy dole.
keď si predstavíme, že musíme prejsť opäť cestu hrôz. Paradoxom je, že policajná ubytovňa patrí stále pod správu ministerstva vnútra. Aj keď zo strany mestskej samosprávy bola snaha o riešenie problému priamo s rezortom, vyzerá to tak, že vec je aj tak na bode mrazu. Ubytovňa by mohla poskytovať útočisko pre sociálne slabšie rodiny alebo ľudí v núdzi. Priestor na to má, už len správne roztočiť pomyselný kolotoč a v dohľadnom čase ho zastaviť. Pretože inak sa budova rozpadne priamo nad našimi hlavami a namiesto osohu spôsobí len ďalšie nešťastie. Aj prostredníctvom našich dokumentov chceme problém zviditeľniť a prispieť k jeho riešeniu. Vieme, je to beh na dlhú trať. Ako však hovorí jedno múdre príslovie, cesta dlhá 1000 míľ začína jediným krokom. Budeme radi, ak začnete odoberať a zdieľať náš kanál, pretože takto vieme tvoriť pre vás stále lepší a hlavne ten obsah, ktorý vás baví. Ak by ste mali návrhy na ďalšie zaujímavé, tajúplné alebo desivé miesta, ktoré by ste radi videli spracované našim štýlom, napíšte nám do komentára. Ak by ste chceli prispieť k našej tvorbe ešte viac, môžete navštíviť Rekordy Slovenska na platforme HeroHero, kde nájdete množstvo prémiového obsahu. Dovtedy ahoj pri novom videu.